Ak hľadáte promokód Hostinger, ste na správnom videu, pretože vám dám najlepší zľavový kód Hostinger. A na to sú dva kroky. Prvý krok, a to je najdôležitejšie, inak promokód nebude fungovať, je kliknúť na odkaz v popise tohto videa a dostanete sa na špeciálnu ponuku, ktorá vám poskytne najlepšie ceny. Vedzte, že odkaz v popise tohto videa bude pravdepodobne vyzerať ako tento. Takže prvý krok, najdôležitejší, kliknite na odkaz priamo pod týmto videom v popise a dostanete sa na stránku, ako je táto. Potom krok číslo 2, budete môcť vybrať službu, ktorú chcete kúpiť s použitím promokódu Hostinger so zľavou a keď už máte vybrané, môžete vybrať tarif. A potom prejdeme na krok číslo 2, ktorým bude kliknutie na mám zľavový kód Hostinger. A tam budete môcť zadať promokód Iceberg 10 a kliknete na použiť. A tam uvidíte, že budete mať 10% zľavu na akúkoľvek službu od Hostinger. A to vďaka dvom krokom, ktoré som vám ukázal. Takže najdôležitejší krok je kliknúť na odkaz v popise tohto videa, pretože tento odkaz vám umožní získať prístup k ponukám a odblokovať zľavy na promokód Hostinger.